Matejo. To nenahrávaš teraz. Nahrávam, presne. Tak, lebo nemôžem sfotiť. Tak si ťa nahrám. Ako pekne pracuješ. Ja som skončil, lebo začína pršať. Začína pršať. Náš Matejo končí. Viacej na neme farby, jak na riňavke. Ale nie. Si ťa pekne otočíme. Tak. A toto, jak budeš pozerať na počítače, tak budeš obracať hlavu. Aha, vidíš, to by ma nenapadlo. A dám si ťa aj hore nohami. 51 sekúnd. Tak. Pracuje, dáme si detail. Zadku. Nedá sa približiť, keď kamerujem. Dá sa? S čím? S tým, čo furt. Nič sa nezmenilo, furt zostalo toto isté. Som zbytočne pomáham, keď o chvíľu začne pršať, však. Nie, len makej. Na čo budem makať, keď o chvíľu aj tak toto bude pršať? Zbytočne. Vieš len, že to video strašne veľa zabera. A nemôžeš to poslať.